No však teraz takisto pripravujem na zápas ako stále. Iba toľko zmena tam je, že teraz menej času mám na to, aby som pripravoval, lebo aj som bol chorý predtým. Čakám už na to, že kedy už môžem ísť na zápas. Teraz nemusím chudnúť, lebo máme takú dohodnutú váhu, že 88 kg. Ešte mám veľa času do zápasu a už začnem sledovať a pozerať zápasy, že kto bude môj súper, lebo potom nedá sa mi spať. Bol to super pocit, najlepší feeling na svete, že vyhral som v klietke, vyhral som dobrý zápas podľa mňa. Môj súper bol takisto dosť tvrdý podľa mňa, silný bol, ale vedeli sme, že slabšia strana má na zem. To budeme dodržiavať aj taktiku aj teraz v druhom zápase. Teraz nemám žiadne také zdravotné problémy, že môžem trénovať. Makáme ďalej naplno. Ďalšia motivácia, ďalšie ciele a ideme na to. Nitra pre mňa znamená, že ďalšie krásne mesto na Slovensku. Teším sa, že tam môžem ísť zápasiť, lebo tam ešte nikdy v živote som nezápasil. Chcem vyhrať čím viac zápasy. To je jedno, že na Oktagone, Fabrik, KSV, UFC. Chcem byť v prvom rade úspešný a chcem byť úspešný športovec, chcem byť úspešný človek a úspešný otec. Zuď, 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 zuď! Tak, tak, tak!